Zmrazil som si Red Bull a učím sa tak dlho, dokým sa nerozmrazí. Toto je part 3, hej, a stále sa snažíme, aby sa viac rozmrazil, ale toto je fakt kríha a nejde to. Proste to nejde. To môžem s tým klince zatlkať. Takže dávam to do tejto misky. Mám novú, prosím, pekne, môžete sa pozrieť. Môžete oceniť. A ja na učenie zas a znova používam aplikáciu Astra AI. Dneska je posledný deň, čo sa idem učiť matiku a potrebujem sa to teda doučiť. Takže zapínam to, dávam ten ladík sem takto. Ukážem vám, takto vyzerá síce nejak príprava na test, hej. Kliknem si teda príprava na test, vyberiem si test, na ktorý sa pripravím, toto už mám pekne nakreslené, faktoriály. Dobre, takže klikám na to, takto sa mi to krásne rozpísalo a ideme na to. Mám hotovo a LUT sa nám ale pomaličky, ale isto otvára. Máme tu už takéto obrovské Včko, takže to je super. A si to predĺžujem na ďalšiu part. Takže čaute.